Teraz som ja. Čo? Ty už si skončil? Čo si blázon? Teraz začínam. Že počkaj, čo? Teraz začínam, čaute. My ideme do mesta. Dobre, zabavte sa poriadne. Dobre, ahoj Donko. Čauko. Ideš nejako mesto? Nehodíš nás do mesta? Môžem. Ja mám taxík zavolaný. Dobre. Čo toto chce? Ja aj nič nechce. A že vieš, či už mám pelko vytiahnu. Ale vôbec, vôbec! Toto je pre teba, Han? Pravda, že trošičku. Ideš sám? Nejdem sám. Do takýchto vecí nesmieš ísť nikdy sám, lebo keby náhodou ťa napadli nejaký divočákos, tak by sa mohlo stať to, že si potreboval nejakú záchranku alebo niečo a niekto tam pre teba musí byť. Ty kokos, tam je jama! Strašný šmík som dostal. Úplný šmík som dostal. Lol. Čet? Toto keď Sojky som jemnem do nohy, tak ho odjebe podľa mňa. Môže naletieť týpek z jehlou a musíš byť pripravený. Peťaka taser nezloží, tak neviem, jakú svinu. Idete na obchodnú, koko. Alebo by sme mohli, vieš čo? My sme mohli, keď nám to nevíde, tak pôjdeme toto pozerať parkoviska, že kto jebe v autách. No. A zajebeme strašné oné svetlo. Kámo, ja mám 3 baterky. Ale ja by som mega chcel niekoho takto vyčekovať. Budeme klopať ľuďom do auta, že normálne, prosím vás, že v akom ste toto? Už boli aspoň prsty? Temariť vonku! Sojky, ste ma rýt vonku. Kámo, úplne ma vonku rýt. Ale on si pichá, on i tento do rytí. Nepichá si? Sedanku. Dobrý. Je v poriadku, pán? Áno. Ja aj dobré. Píči, kámo. Píči. Čet, musím vám to ukázať, choďte na môj Instagram. Musím vám to ukázať. Dobre. Pokud, že hentem, že no photos a čau si veľa na toto. Nakoď mi nič rozprávať. Ja sa s vami nechcem rozprávať, ja sa vás bojím. Poslávam tú fotočku. Dobre, no ja si mi už zmazal, nemám ju. No, ok, ďakujem. Chcel som si teda na Instastory, ale... No, ako je to stranda, ale iba pre nás, ok? Áno. Dobre. To je dobrý, mám tu ukáž. Ruksačík? Že či je teplý? Dobrý som, pohodička. Nemôžem, nejde mi Sojkis. A mne ide, počkaj. Chod do piče Sojkis, ne. Ja som len zvedavý, či to spraví teplý vzduch. Ty Neru robí to teplý vzduch. Počkaj. Musím to takto dať. Ty si jedna, ty. Kámo. A musíme ísť do lesa, ne, kokotiny tu robiť. Dobre, ja si prdnem a môžem ísť. A few moments later. Nebolo to vidno, kámo. Kokot. Drop it. Sojkis, tam niečo je nás. Tam niečo je. Tam je. Tam je. Koko, ten je obrovský aj zelenosný. Fuj. Obrovský sú, kámo. Obrovský sú. Vidíš ich? Aha. Koko, oni sú tam pri nejakom smrťaku? Oni tam niečo žerú. Skús redony.
Skús červený. Oh, toto je top. To... Ticho, napravo, kúkni, napravo, napravo. Doľava, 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 koko, doľava. Doľava, doľava. Doľava, ešte, ešte. Tam, tam. Tebe jebe, tebe jebe, tebe jebe. Kámo, tebe jebe, ale tam je celé stádo. Zvíkis, tam sú všetci. Odzumuj to, koho chce, či na nás niekto nejde. Odzumuj to. Kúkni doľava. Dobre, dobre, sme čistí? Tam sú tí vpredu. A tu nás sú títo na boku. Obrovskí sú. Skús dať oný, iný mod. To je piča. Pozri. Kolo celé stádo, pozri na to. Tebe jebe, Zajkis. Paško, však, ale ja ho tam vidím. Tebe jebe? Nevidíš ho tam. Tam je kokot, tam zahybe. Kolo to vyče, vyče. Tebe jebe, to nie je. To je on, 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 Zajkis, to je on. Kúkni správa, že číta nám. Kámo! Veľa ich tam je. Veľa ich tam. Zľava sme safe. Dobre, zľava safe, safe. Čakaj, idem ešte bližšie trošku. Choď, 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 Cekis, choď. Vidno, vidno, vidno ju. Ona je studenčia, ak sem, kámo. Zaostri, zaostri tú kurvu. Zaostri ju. Svinia jedna. Studenčia? Kámo, ona je studenčia. Čebe jebe. Zumni ju, zumni ju, tú suku. Zumni tú suku. Ha, ha, zajac? Zajačík, že? Aha, ten hajzel. Pekne v prírode si pobehuje. Kámo, toto je hovacky zaujímavé. To neurobím. A červený nos mám úplne... A tie, tá, tie fúzy nerob. Fúzy, kámo. Kúkaj na mňa. Ej, tie myhalnice, kámo, máš úplne biele. Počkaj, ja idem ďalej. Idem ďalej. Dáš mi zoomik. Kámo, to je top. Vidím oči, vidím oči. Vidím dvoje oči. Vidím veľa oči vidím, Sojkis. Vidím 1, 2, 2 pary, 3. 3 pary oči vidím. Čet? Vidíš tie oči? Kúkaj, kúkaj, kúkni sa na mňa, kde som. Vidíš ich? Aha. Kokot, skurvený. Úplne sem pozera. Tu neviem, či to nejsú kámo nejaké líšky alebo niečo. Lebo tak nejak... To sú tie oči, to sú tie oči, čet, to sú tie oči. Natoč sa doľava! Viac? Viac? Tak ale, aby si kokot neukázal, dobre. No?
Je to vidno, je to vidno. Ja som strašne primitív. Ja jak som dopadol, že čo točím tý kokos na streamy. Golden! Daj mi rýchlo termál. Rýchlo termál? Tu máš, zober si ho. Myslíš, že bude tam až vidno? No, chod sa pozrieť, chod sa pozrieť, či to... Budeš držať Wi-Fi? Myslíš, že to tam bude tak ďaleko? No, skús. Je to vidno, je to vidno. Počkaj. Zdvihni to trošku na hlavu. Je to tam vidno, je to vidno. Ale chod do piče, kámo. To je pre ľudí zo streamu? Áno. Trošku viacej dole. Dobre, chat, dámy a páni. Toto bol ďalší stream Strika Donkisa. Skvelé, že ste prišli, skvelé, že ste boli tuto s nami. Veľa lásky vám posielame, chat. Veľa lásky vám posielame, hlavne Sojkis.